Takže čaute ľudia, tu je David a ja vás vítam zase v novšej hre so s názvom License for Mayhem. Určite o tejto hre viete, tí, ktorí nepoznáte túto hru, tak škoda, ale tí, ktorí poznáte tú hru, tak je tak. Takže dáme si štart. No. Takže dáme si level 1. No a ideme na to. Takže rozhodol som sa túto hru natočiť, pretože to je moc dobrá hra, pretože som to našiel na Freeve, túto hru. Si mohli všimnúť ľudia, tak na Freeve tú hru som našiel. Tak so smedzerníkom normálne môžete dávať nitro, normálne so smedzerníkom. Normálne môžete stlačiť, on to vám povie normálne nitro, ale ja si nebudem si míňať nitro. Môžeme si skôr nímať už nemáme nitro, darmo stlačám medzerník. Je to moc dobrá hra, co sa rozhodol, že natočím túto hru. No zo háčku normálne zapnite vysielanie, stake complete. Dobre, level 1 máme za sebou, ešte si dáme level 2. No. Dáme level 2 si dáme. Takže. Level 2 si dáme. Ideme na to. Ready go, ideme na to. No. Takže túto hru rád hrávam, no, cez Freeve. A je to moc skvelá hra. No, pretože na to chuť, že natočíte túto hru, pretože už normálne mám fotku, normálne mám v mojom kanále, už som si normálne spravil fotku, tu na ten YouTube, na mojom kanále som si normálne spravil svoju fotku, takže kľudne si to môžete pozrieť cez YouTube, cez môj kanál, tam mám moju fotku, takže tam mám nitro, tak, no. Takže si dáme takto level 3. No. To je level 2. Pozrite, koľko money máme. $7,025 máme. Tak, stay complete. Level je splnený, tak. Táto na papu. Ešte level 3 si dáme a ukončím túto video, pretože nechcem tak dlhé robievať tieto videá. Takže $9,300 máme, ideme na to. Takže so háčkom normálne zapínate vysielačku normálne vysielačku normálne zapínate so háčkom. A s háčkom taktiež vypínate vysielačku. No nie vysielačku, ale toto majáky tie. No. Takže. Tak, $9,585 máme. Len fakt už tento level si dáme a ukončím potom také. Za chvíľku ja s vami budem lúčiť ľudia. Takže dúfam, že vám sa táto séria sa vám bude páčiť. Ja si myslím, že hej, pretože malo by sa vám to páčiť aj táto séria, neviem, no, neviem ako vy. No. Ešte je complete, level 3 máme za sebou, takže ja by som
Ja by som to Nie. A takže, ak sa vám toto video páčilo ľudia, olajkujte toto video, okomentujte toto video a samozrejme budem rád za odber. Až keď kliknite aj na odber. A napíšte mi v komentároch, či by ste chceli ďalší diel zo License for Mayhem. Ja vám na to odpoviem. Takže, ak sa vám toto video páčilo, olajkujte toto video, okomentujte toto video a samozrejme budem rád aj za odber, až keď kliknete na odber. Dotedy sa majte. Ahoj!